Vitajte v relácii Žarty na stôl. Tieto rozhovory sú zostrihané a slová mojich hostí sú vytrhnuté z kontextu. Robíme to iba pre vaše a naše pobavenie. Ospravedlňujem sa za ruky, ale mal som menšiu nehodu. Tak je to potrebné dovyšetriť. Hej, nechám si to dovyšetriť, alebo to už len možno nechám zahojiť. Aj to je cesta. Tak, ale tento diel nie je o mne, ale o vás. Milí diváci, dnes tu so mnou sedí pani Šmaková, líderka skupiny... Hlas. Jasné, Hlas. Výstižný názov kapely. Vítam vás a prajem vám pekný deň. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie a taktiež prajem pekný deň. No, bolo leto, s kapelou ste určite ťahali... Šnúru, hej. Stretávame sa s tisíckami ľudí, pravidelne sme v regiónoch, pravidelne sa stretávame s ľuďmi. To verím. Vraj ste hrali aj na festivale. Na ktorom? Na festivale Pohoda. Na Pohode? Ale vaša hudba je skôr opakom Pohody, nie? Ako prijali death metal mladí? Treba aj mladým generáciám pripomínať tie zverstvá. Zverstva, no. Death metal je riadne zverstvo. Aké boli reakcie na koncerty? Tak neboli sprevádzané s potleskom, ale s piskotom. Verím, že s pozitívnym piskotom. Aj boli pogovačky pred pódium? Kvôli tomu museli robiť bezpečnostné opatrenia. Drsné. A určite ste zase skákali medzi ľudí z pódia, že? Nemáme problém ísť medzi nich, nebojíme sa a nemáme strach. Hej, no vraj ste sa potom skoku dobre dolámali, lebo sa ľudia uhli. No a potom to tak dopadlo, ako to dopadlo. Doslova dopadlo, no. To ma mrzí, ale vy ste pred hudobnou kariérou boli hokejistka, ak sa nemýlim, nie? Pán redaktor, keď sa pozeráte dozadu do histórie... Pani Šmaková, ale veď však hrali ste hokej, nie? Tak určite. Takže na pár zlomení ste určite zvyknutá, nie? Určite áno. A aj vaša kapela sa skladá väčšinou z hokejistov, že? Určite. No toho tak určite by už možno aj stačilo, nie? Ja by som sa veľmi rada vyjadrila. No veď hej, ale skúste možno nejakými inými vyjadrovacími prostriedkami, ak sa dá. Určite. Ach, vy neplecha. Vy a vlastne aj celá vaša kapela si zo mňa iba robíte srandu. To už ako úplne jednoducho povedané, nie len my, ale všetci asi aj v médiách. No pekne. Ja som si myslel, že sa ľudia smejú na mojich vtipoch. Nie, naopak, ako som povedala. Počkaj, takže oni sa celý čas smiali iba na mne? Áno, každý jeden. Takže podľa vás by som všetko, čo tu robím, celú túto svoju reláciu mal prehodnotiť? Toto verejnosť absolútne by nemala počuť. Dobre, ja si to teda nechám prejsť hlavou, ale kto vie, aká je pravda? Čo je pravda? Hej, no do týchto filozofických rovín moc ísť nechcem. Jedna dôležitá skutočnosť, čo musíte pomenovať v tomto celom rozuzlení a naopak my hovoríme zauzlenie. Hej, presne, do týchto filozofických zauzlených motaníc som ísť nechcel. Treba povedať, že v tomto prípade musíte dosť dôrazne, respektíve dosť dôrazne klásť tú pointu. No veď sa snažím, tak teda k pointe. Kde sme to skončili? Pán redaktor. O niečom sme sa bavili, že... O čom sa bavíme? No, niečo o pravde tuším, že... My dnes nepoznáme pravdu. Aj toto, o hokeji a o kapele. Plánujete sa objaviť aj na ďalšej Pohode? Hlas, pokiaľ bude mať tú možnosť, tak určite máme ambíciu byť súčasťou. Verím, že vám to vyjde. Veď koľko máte followerov na Instači? Máme 900 000 ľudí a to si myslím, že je veľká masa ľudí. Ale z toho je tuším väčšina postarších ľudí, nie? Približne 500 000 dôchodcov. Dôchodci death metalisti na Pohode. Kto by to povedal? A zvládajú to spanie v stanoch a tie výkyvy počasia? Nie len keď slnko svieti, aj vtedy, keď prší a keď je dážď a keď je búrka. A robíte pre tých starších ľudí aj nejaké zľavy na listky? Vo výške 640 €. No, tak to je naozaj štedré. Pre dôchodcov hovoríme, že chceme v hodnote 640 €. Nikdy to nemôže ísť na úkor ľudí. Súhlasím, takúto zľavu pri výške ich dôchodkov starí ľudia určite ocenia. A to je to podstatné. No a vedeli by ste možno aj mne vybaviť nejakú zľavu na listky? Ono je to väčšinou na dohode. No veď hej. To sme už príliš ďaleko a budeme sa o tom baviť potom. No a je to ešte ďaleko. Tak to poriešime budúce leto. Dúfam, že ste sa tu cítili dobre a príjete aj na budúce. Nejaké posledné slova na rozlúčku? Dovidenia. Výstižné. Tak teda dovidenia.